Mi zákon niečo hovorí, ja nemôžem byť ten, ktorý ho bude porušovať. Rešpektujem ho. Skôr sa opäť pýtam niekoľkýkrát, prečo tak už nekonali moji predchodcovia, pán Mikulec, prečo tak nekonal, prečo týchto príslušníkov nepostavil mimo službu, prečo tak nekonal pán Odor, prečo toto neurobil. Zisťujem to postupne, aj po mojom nástupe na ministerstvo, že preto, lebo sa všetci pána Hamrana báli. A pán Hamran bol v princípe ten, ktorý riadil ministerstvo a ten, ktorý dodržiaval to, že táto skupina vyšetrovateľov bola zákonom chránená. Takže preto to neurobili oni. To je môj komentár potom, ako som zistil. To sa nikde nepíše. Za 3,5 týždňa, čo sa na tom ministerstve dialo. A ešte vám musím povedať, že všetci sa tu bavíme o Hamranovi, o viceprezidentoch, o nejakých 6 policajtoch. Tie problémy ministerstva vnútra sú niekde úplne inde. Ja rešpektujem dramaturgiu vašej relácie. Však poďme sa o tom baviť. Iba vám poviem, k tomu vám poviem, že to, čo my tam nachádzame na tom rezorte, to je niečo neuveriteľné. A my postupne budeme prichádzať rád radom s tlačovými konferenciami, kedy ukážeme, aká tam bola nehospodárnosť, ako sa veci manažovali, ako si tam niekto z toho urobil svoje Eldorado. Ako tam niekto si postavil luxusný vozový park, ako sa veci diali v rozpore so zákonom, koľko sa tam nestíha. Aké sú tam problémy pri vydávaní napríklad vodičských preukazov, ako sa tam zanedbali tie veci. Ja som prišiel do jedného, no s prepáčením, Augiašovho chlievu, ktorý teraz mám čo robiť, aby som to vyčistil. A ak by som to mal mať takých ľudí, ako je pán Hamran, Kíš, Imre a ďalší, tak ja neviem, kedy by sa mi to podarilo. A veď to boli oni všetci. Pamätáte si tú tlačovku, kedy sa postavili v tých bielých košeliach policajti, ktorým smrdí policajná uniforma, že idú robiť púč proti ministrovi Šimkovi a buď Šimko, alebo oni. Vtedy vyhral Hamran. V tomto prípade ja by som si nezobral na zodpovednosť, aby ozbrojená zložka tu odvolala ministra vnútra. Preto som iba urobil to, čo sme avizovali pred voľbami. V hlase sme jasne povedali, že zabezpečíme pokoj v polícii. Teraz ten tam pokoj je. Títo páni sa môžu sťažovať. My sa samozrejme voči rozhodnutiu aj z príslušného sudcu sme odvolali. Dali sme tam jasné právne argumenty. Chápem, že nie je tu priestor na to, aby sme sa o tom pobavili vecne. Ale v tomto prípade ja trvám na tom merite spolu, že sme práve.